Takže opäť vítajte. Teraz vám ukážem, ako narábať s prístupovými kontami. Čiže klikneme na záložku modulu prístupové konta. Ako vidíme, je tu zoznam vytvorených prístupových účtov, buď to pre koncipientov alebo pre advokáta. Tento účet je skúšobný, testovací pre vašu ukážku. Takže teraz si vlastne povieme, čo znamenajú jednotlivé funkcionality v tomto module. Lectizam ukazuje, ktoré účty sú zablokované a ktoré sú aktívne. Zablokované účty sme zablokovali my. Spravili sme to kliknutím na tlačítka Zablokuj účet. Ukážeme si to u koncipienta Jana. Zablokujeme účet a Lectiz nás aj upozornil o tom, že sme ho úspešne zablokovali. Je to aj tuto vypísané. Môžeme ho potom následne samozrejme odblokovať. Na čo je to dobré? Tak máme napríklad koncipienta, s ktorým sme skončili pracovný pomer a nie je nutné a vhodné, aby ďalej pristupoval k citlivým údajom, keď už nepracuje u nás, preto mu jednoducho účet zablokujeme. Tým pádom vieme potom samozrejme si tvoriť dodatočný účet na nového koncipienta, keďže tento nie je aktívny. Ďalej máme túto tretiu možnosť zresetovať heslo. Čo to znamená? Keď zresetujeme heslo, tak sa prihlasovacie meno dotyčného koncipienta Jana zmení na to isté ako prihlasovacie meno. Čiže prihlasovacie heslo je to isté ako prihlasovacie meno. Na čo je táto funkcionalita? Z jednoduchého dôvodu je celkom normálne, že človek si môže zabudnúť svoje prihlasovacie heslo, čiže tým pádom by sa do Lectizu vôbec nedostal. A ako advokát máme teda možnosť tieto účty riadiť a vieme mu toto heslo zresetovať. Potom ho treba samozrejme hneď inštruovať, aby si heslo zmenil, lebo samozrejme takto vie ktokoľvek jednoducho uhádnuť toto heslo. Dobre, a teraz si ešte ukážeme jednu vec. Ukážeme si, ako vytvoriť nové konto. Čiže zablokovali sme jednému koncipientovi účet a teraz si vytvoríme nový pre nového koncipienta. Máme na výber v podstate vytvorenie dvoch druhov účtov. Len na čítanie. Tento typ účtu je neobmedzený. Môžeme ho bez ohľadu na výšku odmeny vytvárať akokoľvek veľa. Len ako už aj z názvu vyplýva, tak ide o účet, v ktorom nie je možné, alebo cez ktorý nie je možné robiť zmeny v Lectize. Je možné iba ho pozerať, sledovať. Nechávame na vás, komu budete takéto účty vytvárať. Hovorím, je to neobmedzenie, môžete ich mať aj 1000, bez toho, že by sa to odrazilo na odmene. Na odmene sa však už odrážajú počet koncipientských účtov, keďže tieto sú plnohodnotné a v Lectize poskytujú možnosť úpravy všetkých údajov a pracovať s ním plnohodnotne vlastne. Takže vytvorím mu nejaké prihlasovacie meno, bude to Igor, titul Magister Igor, priezvisko krátky dajme tomu a vytvoríme účet. Účet bol vytvorený, o čom sme boli aj upovedomení. Vytvorený účet má takisto prihlasovacie meno a heslo rovnaké, teda je nutné potom Igorovi hneď povedať, aby si ho zmenil na niečo zložité, čo vie len on samozrejme. To je všetko.